Tak teraz takto, Branko. Žiadne vtipy o policajtoch, žiadne vtipy o policajtoch. O policajtoch, o hokejistoch. Nemusel by pochopiť, vie? Každé ráno opica. Opica živá sa nachádza u Richarda doma? Môže to tak byť. Ale tak takéto vtipy nemiestne o manželkách to naozaj... Je to Čech? Je z Česka. Takzvaný herec? Taký. Moderátor? Aj. Aj hudobník? Aj. Aj spieva? Aj. Aj recituje? Aj. Zatajil svojho času svojej žene, že je v Budapešti. Tu, to je už aký level otázok on dáva? A koho si myslel? Nepoviem. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.